Tu vidíme pomer striel v tejto tretine 10-2 v prospech Nitry. Úspešnosť takmer 50%, ale to bolo celkom zvláštne rozhodnutie, čo sa týka čiarového rozhodcu, ktorý veľmi dlho nechal hrať. Tíma prerušil túto situáciu, no a prišla potom táto situácia, ktorú môžete sledovať, pretože Lukáš Novák zakončil ešte do tej odkrytej bránky. Tak z pohľadu takého fair play to od Lukáša Nováka ozaj... Počuli sme, že... Páni, začalo tu Lukášov. 2 minúty, nešportové správanie za gól po odpískaní. Marek, banč. 2 minúty, hodil rukavice, 10 minút. Dobre, dáme 4 na 4. Marek Kolba ešte môže vrátiť do hry a uvidíme to svoje budúce odpovedovo váhu, čo ešte vidíš. Normálne mu dal kravatu, dal mu kravatu a spadli a tak mu dal dve. Dobre. Domivodník Fujerik mal smolu, že mu ten puk aj podskočil, tak práve preto sa mu nepodarilo ho zdvihnúť ponad. Ja vybe to Michala Valenta. No a vyzerá to na poriadnu mastenicu a nebude to len jeden hráč. Absolútne zbytočné za takéhoto stavu. Tak uvidíme, čo všetko budú musieť vyriešiť a rozhodcovia. Tak tam sa pustili do seba Sloboda s Jožom Štimpelom, neviem kvôli čomu. 15, 10, 17. Za brankára pôjde. Áno, 16, 15. Ale ja nie som hejty pod sem! Ja nie som hejty pod sem! Ja nie som hejty pod sem. Sporiadateľskú službu na Nitrianskú striedačku. No, počuli sme, že ešte usporiadať... Ale normálne príde Jonky, prosím ťa, chcem sa ťa niečo opýtať. Normálne! Tu si robila veci, že prídu mi preč! Tie mikrofóny, ktoré majú nainštalované rozhodcovia, vám ponúkajú takéto. Jaké máš čísla tu? Dobre mám čísla, všetky mám dobré čísla. A tento pán tu čo je? Číslo 96 je za brankára. No tak ten je za brankára. Poslali záhradskú lavicu za brankára, ty si áno? Na druhej strane je len jeden, takže 17 musí ísť preč.